Ahojte dámy a pani, na tomto účte sa prioritne venujem realitám, ale tí, čo ma dobre poznáte, viete, že moje veľké hobby je aj história a geopolitika. No a v tejto časti, alebo respektíve v tomto vlogu, trošku by som sa s vami chcel povedať najmä s ľuďmi, ktorí milujú históriu podobne ako ja, o jednej z najväčších konšpirácií a klamstiev, ktorú sa všetci učíme na školách. Určite ste teraz všetci spozornili, lebo je fakt, že my Slováci moc históriu nemáme radi, respektíve až tak moc nás nezaujíma, lebo v podstate sme dosť mladý národ a nemáme nejaké dejiny, preto veľa Slovákov až tak moc história nezaujíma, ale milujeme konšpirácie. A myslím si, že táto konšpirácia je konšpirácia doslova tisícročia a všetci sa ju učíme normálne, že na školách ako holý fakt. No a táto konšpirácia, dámy a páni, prosím pekne, je dátum, kedy zanikla Rímska ríša. Všetci na školách sa učíme, že Rímska ríša zanikla v roku 476 našho letopočtu. Dámy a páni, toto nie je pravda, je to čiročiré klamstvo. Rímska ríša nezanikla v roku 476. Iba barbarský náčelník Odoakár poslal cisárske insignie do Konštantinopolu cisárovi Zenonovi, kde de facto uznal unitárskú moc východorímskemu cisárovi a vlastne Rímska ríša prestala byť rozdelená na západorímsku a východorímsku. V podstate akurát sa stalo to, že Rímska ríša stratila svoj vplyv na provincie ako je Itália, Gália, Britannica, Hispania a tiež sever Afriky. V podstate to sa stalo, ale Rímska ríša, dámy a pani, nezanikla. Ona fungovala ďalej ďalších 1000 rokov a zanikla až v roku 1453, keď ju dobili moslimskí mongolskí Turci. Tedy zanikla Rímska ríša. No a teraz, prečo sa toto klamstvo všetci učíme na školách? Prečo aj keď pozeráme dokumenty v telke, čítame knižky o dejinách, tak všade, dámy a páni, z ničoho nič od roku 476 nachádzame pojem Byzantská ríša. Dámy a páni, Byzantská ríša nikdy, ale nikdy neexistovala. Takisto keby ste sa hocikoho spýtali v 15., ale aj v 16. storočí, že čo je Byzantská ríša, všetci by na vás pozerali, že WTF, čo na mňa, čo? Aká Byzantská ríša? Čo to je? Nikto by nevedel, o čo sa ho pýtate. Bo Byzantská ríša, dámy a pani, nikdy neexistovala. Byzantská ríša je konštrukt v 17. a 18. storočí francúzskych a nemeckých historikov a filozofov. A poviem vám hneď, prečo